Takže čaute, vítam vás u úplne nového videa, ako si dať plnú verziu na Avast Free antivírus. Takže, poďme na to. V popise videa budete mať dva linky. Prvý na Avast Free antivírus, druhý vlastne na ako keby ten crack. Ak máte už Avast Free antivírus, tak si ho môžete, ak ho máte, tak sa nemusíte stiahovať, ak ho nemáte, tak si ho stiahnite a nainštalujte. Keď ho budete mať nainštalovaný, tak si stiahnete druhý súbor, ktorý bude v popisku videa a bude to tento súbor, ktorý je zabalený. Extrahujete ho a otvoríte. Budete tu mať takto súbory a posledný bude tento blok hostbed. Blok hostbed otvoríte, to sa načíta, sami sa vám zabere. A potom otvoríte tento posledný súbor, ktorý je na týmto blok hostbed. Otvoríte ho a objaví sa niečo takéto, aktivácia produktov a tak ďalej. Aktivovať. Ďakujem, že súbor bol úspešne vložený. Takže toto je vlastne celý postup, ako si vlastne dať plnú verziu Avastu. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.